Najlepší kúsok, ktorý sa nám podaril, bol, keď sme ju zamkli v triede. Najprv len neveriačky stláčala kľúčku. Po chvíli začala vrieskať ako divá. Nemala si začínať, trapoška. Ideš so mnou na výtvarku? Neidem, nechce sa mi. Radšej pôjdem čakať mamu pred školu. A prečo nejdeš rovno za ňou? Foter zakázal. Mám prísny zákaz mamu rušiť pri práci. Tak teda čau. Čau. Pridala som do kroku, pričom som rozmýšľala, čo asi tak môže moja mama robiť, keďže sa zdržala. Keď už som bola tam, spýtala som sa, či je mama ešte v práci. Vrátnička odpovedala, že áno. Tak som teda šla. Keď už som bola tam, vošla som rovno bez zaklopania. Mama bola otočená chrbtom. Mala na sebe len rifle a triko. Žiaden plášť. Kľačala na kolenách a vedľa seba mala vedro s vodou. Zastupuješ upratovačku? Spýtala som sa jej. Mama akoby skamenela. Áno, zastupujem. To nemohli poprosiť niekoho iného? Lenka, ja som tá iná upratovačka. Srdce mi na chvíľu prestalo byť. Pocitila som prudké výčitky svedomia. Tak preto to som nesmela za tebou do práce. Upratovačka v našej škole, ktorú som nazvala Spodinou, šialenou babou a moja mama sú na tom úplne rovnako. Ale ona nie je Spodina, je múdra, milá, šikovná a že pracuje ako upratovačka. Keď matka skončila, šli sme na hnízku.